Tak toto je predstavenie mojej novej ponuky. Pred pár dňami som oslavil 15 rokov fungovaní vo vzdelávaní. A keďže táto téma ma mimoriadne baví, tak rád by som pokračoval do konca svojho pracovného života ešte o vzdelávaní. No a takže mám pripraveno viac takých vecí. Moderná doba si vyžaduje moderné prostriedky. Aj vzdelávanie určite prejde inováciou. Takže môj príspevok k tejto téme je asi v tom, čo vám chcem ponúknuť. Držím sa toho môjho obľúbeného hesla pravidla 80-20 a to je lepšie dvakrát vidieť a počuť ako 8-krát skúšať, takže to je margo odvolávka na moje obľúbené pravidlo 80-20, ktoré sa dá aplikovať samozrejme aj vo vzdelávaní. Takže ja používam vzdelávacie video výstupy, samozrejme je to pre softwarové prostriedky, ale aj také prezentácie ako v tejto chvíli vidíte. Takže prečo to využívam ja? No asi preto, že mám výhodnú krivku učenia. Keď sa vrátim po pol roku k nejakej téme, tak samozrejme, ak mám dobre nahraté, bola to kvalita niekedy pred pár dňami, tak pred pár mesiacmi, tak ako veľmi ľahko sa k tomu vrátim a pripomeniem si tie dobré veci, ktoré tam boli. Samozrejme, že príprava vzdelávacích dní a tak ďalej si vyžaduje tiež prípravu a tiež aj verbálnu prípravu, nejdem vždy bez prípravy, jednoducho bez nahovorenia nejakého textu, zvlášť keď ide o nové témy. Takže sa pripravím verbálnym spôsobom, takto ako teraz vidíte. No a samozrejme, že výhodu to má aj v tom, že keď som vyťažený, tak samozrejme, že niektoré veci viem pustiť ďalej a v podstate viem to podobne ako som reprodukovať aj tieto témy, z ktorých som doma. Takže ďalšia záležitosť. A ešte možno jeden dôvod je v tom, že mám také časté lektorské riziko, to sa priznám, že niekedy chcem tým ľuďom naozaj pomôcť, že robím kompresiu času a chcem vo vymedzenom čase povedať všetko, čo môže pomôcť tým zákazníkom. Takže to sa mi občas stáva, niekedy je to výhodné, niekedy to nevýhodné, ale týmto spôsobom, že mám nahraté nejaké videá a momentálne ich mám dosť hodne, tak z tohto dôvodu môžem vyriešiť aj toto riziko. Takže prečo ho využívam ja? No a prečo by to mohlo byť zaujímavé pre vás? Takže mohol by to byť marketingový nástroj, ktorý by mohol navyšovať vnímanie hodnoty vašich vzdelávacích služieb v oblasti projektového manažmentu. Celkovo ako projektový nástroj, čiže na navyšovanie vnímania hodnoty a samozrejme aj na navyšovanie vnímania hodnoty na prebiehajúce kurzy. Čiže tam samozrejme môže rozšíriť ten rozsah toho, čo ponúkame zákazníkovi a samozrejme možno by to bolo dobré ešte aj získať ďalší dopyt v tomto segmente, v ktorých som ja doma a ten projekt naozaj je to vec, ktorá je už 10 rokov ako pre mňa známa a naozaj to mám veľmi veľké skúsenosti nielen teoretické, ale aj praktické z veľkých projektov. Takže a samozrejme sú tu k dispozícii aj videá typu prečo, to znamená, že vieme aj vysvetliť, že prečo tie nástroje, prečo tie témy sú dôležité pre riešenie problémov toho zákazníka. Takže toto je dôležité, v čom by to mohlo vám pomôcť. Navýšenie vnímania hodnoty a možnosť rozšírenia ďalšieho dopytu po vašich službách. Prečo by to malo zaujímať vašich zákazníkov, prečo takéto videá s projektom by mali zaujímať ich, tak zákazníci často nevedia, čo je pre nich dobré. Samozrejme, ak to použijú, tak je väčšia šanca na úspech, na skrátenie doby trvania, prípadne na zníženie nákladov. Ale to chce samozrejme aplikáciu celej šírke projektového cyklu, aby sme boli schopní vôbec pracovať s týmito parametrami ako čas a náklady. A zase aj pri tých ľudí, ktorí sa učia, ktorí robia harmonogramy, zase tá krivka učenia je výhodná v tom, že sa učia vtedy, keď to potrebujú. A samozrejme, že nemusia cestovať, čiže tá veľká úspora času. Na tie kurzy, ktoré chodia na naše kurzy, tak to sú ľudia, ktorí nie sú lacnou pracovnou silou a zúčtovacia sa zbajú okolo 20 eur za hodinu a tým pádom nejaké experimentovanie naozaj není čas za takéto školenia alebo proste učenie sa toho, čo nepotrebujú alebo experimentovanie v týchto témach je naozaj velikánskym prepichom, tak z tohto dôvodu naozaj ponúkame v správnom čase nastavenie tých videí, tak aby tí ľudia sa mohli dozvedieť to, čo vlastne potrebujú. Čiže ešte jedna taká dosť dôležitá vec z môjho pohľadu je to, že účastníci sa dozvedia 20% najdôležitejších informácií, ktoré využijú 80% času využívania tohto softwarového nástroja. Čiže žiaden balast, to čo dostávajú, je naozaj to, čo im pomôže. Nie je to zaspamovanie v tom zmysle, že tam sa dozvedia veľa vecí, ale tu sa dozvedia naozaj v týchto nahrávkach to, čo je naozaj najdôležitejšie a to, čo im najviac môže pomôcť. A to je dané tým, že sú obrovské skúsenosti v tejto oblasti Microsoft Projectu. Čo ponúkam aktuálne, tak videá z tej Microsoft Project 2007, asi 10 videí v rozsahu 150 minút.
Tie videá pribúdajú každodenne, takže už to možno, keď budete sledovať toto video, už to nemusím správať, to bude možno 250 minút alebo viac ešte. Takže sú témy Project 2007 a Project 2010, tam ich je trošku menej tých videí, lebo ešte vlastne tá 2010 nastúpila 5. mesiac z roku 2010. No a samozrejme, že mám zoznam týchto maile, v prílohe mailu sa nachádzajú tieto videá, čiže čo presne by tí vaši potenciálni klienti mohli dostať. A samozrejme, že nemám nahraté len témy Microsoft Projectu, ale tu som najviac možno doma, takže z tohto dôvodu túto tému naozaj viem pustiť do éteru, tak aby vlastne malo to efekt aj u vašich zákazníkov. Takže to je všetko v prílohe mailu. Takže ako možno využiť túto ponuku? No, mám vlastné linky na vzdelávacie videá a tie zatiaľ nie sú ako verejné, čiže nedá sa dostať k nim, keď ste si googlovali, tak ako ich nenájdete. Sú vlastne umiestnené na YouTube a tie linky, ktoré máme, sú vlastne neznáme a tie vlastne distribujem ja pre tých ľudí, ktorým vlastne chcem dať tú informáciu o konkrétnom projekte. Čiže môže byť to doplnok, čiže tie linky, ktoré by ste dostali odo mňa, môžu byť doplnkom pre účastníkov iných kurzov, ktoré sa venujú projektovému riadeniu, čiže rozšírime, zväčšíme rozsah toho, čo ponúkame zákazníkovi a možno o to budeme úspešnejší. Môže to byť ako bonus pre historických zákazníkov v oblasti projektového manažmentu alebo aj projektového riadenia v Microsoft Projectu. Ja mám fakt veľa zákazníkov, takže už aj tým historickým som to rozposlal a veľmi to oceňujú. Samozrejme, že by to mohlo byť ako promočná akcia vo vzdelávaní pre oblasť projektového manažmentu pre rok 2011, čiže zverejníme linky treba z mesiac január alebo v iné mesiace, môže to byť kampane a dáme k dispozícii linky URL odkazy, ktoré by boli k dispozícii pre vašich zákazníkov. To isté by platilo aj vlastne promočná akcia pre kurzy Microsoft Project 2000 v roku 2011, čiže aj promočná akcia všeobecne pre projektové riadenie, ale aj pre projektové nástroje a kurzy Project 2007 alebo 2010. Takže to môže byť ako marketingový nástroj. Hodnota. Takže ono sa to zdá, že ako vlastne púšťam veľa vecí naraz vonku, ale je to premyslené. Nechcem povedať, že áno, odchádza do mňa know-how, ktoré sa dá svojím spôsobom zneužiť, ale mám to riešené tým spôsobom, že tie URL odkazy nie sú verejné, čiže mením ich v krátkych alebo dohodnutých intervaloch, čiže nie sú tam 3 mesiace, 4 mesiace, závisí zatiaľ, sú tam mesiac, alebo niektoré sú aj voľné, takže z tohto pohľadu to nie sú pre mňa až také veľký únik veľký únik know-how, z tohto pohľadu nie je to pre mňa nejaké ohrozenie, ale opakujem, URL odkazy nie sú verejné, mením ich v krátkych intervaloch. V príslušnom období nezverejňujem pre tých zákazníkov len parciálne témy, čiže nie komplexný kurz. Ak mám na projekt 15 až 20 videí rozdelených do 15 minútových blokov, tak vlastne nezverejňujem všetky naraz, ale jednoducho len časť tých kurzov, časť tých tém, čiže komplexný obraz zákazník nedostane. Hej. Čiže to je týmto spôsobom chránim, že nedávam komplexnú informáciu. A mám samozrejme nejaké ďalšie ochranné firemné prvky, sú tam, bežia tam SAML EU a tak ďalej. Toto samozrejme neplatí pre videá, ktorých by sme spolupracovali. Tam by bol čistý obraz bez odkazov na moju stránku, ale o tom trošku neskôr. Takže ak by sme chceli zverejňovať ako na dlhší interval, alebo na presne definovaný interval pre vašich zákazníkov, je to možné. To by sa dalo zverejniť aj v širšom rozsahu. Ale je to všetko vec dohody. Takže samozrejme mám aj iné výstupy video a to je prečo, typu prečo, čiže to sú softwarové nástroje 3, videá, projektový manažment a rôzne témy 8, ale toto nie je dôležité, čiže v podstate tie videá sú trojaké, prečo, čo, napríklad terminológia projektového manažmentu alebo mapa práce v Microsoft Project a prípadne ako, to sú tie softwarové kurzy a procesné kurzy, čiže mám to viacej, samozrejme segmentuje to podľa témy ale dominantne ako komplexne sú spracované videá pre tému Microsoft Project. Takže ak by ste súhlasili, tak viem vám zaslať zoznam tých videí, ktoré sú k dispozícii. No a vytvorili by sme potom tabuľky platnosti týchto liniek v českom alebo slovenskom jazyku. Či dá sa zadefinovať alebo algoritmovať tie linky, ktoré pôjdu pre
konkrétnych zákazníkov a nejakou časovou platnosťou. Čiže toto je moja úloha, ktorú by som vám posunul, by som jednoducho urobil za vás a by ste distribuovali do tých kanálov, do zákazníckých kanálov, kde by ste mali záujem tieto veci šíriť. Takže aké je využívanie tých mojich videí v roku 2010, tak asi také čísla 332, 305, 303, čiže je o to záujem a toto sú také verejné videá, samozrejme, že nie je tam naozaj to moje know-how, ale veci, ktoré jednoducho sa dajú pustiť. Ale opakujem, je v tom systémový prvok, takže ako tohto sa nebojím a tá najvyššia kvalita je kdesi u mňa na tých linkách, ktoré nie sú vždy verejné. Takže je to pozitívny výsledok roku 2010, aj keď hovorím, niektoré videá boli pridané iba na konci roka tohto roka 2010. No a teraz také hady v tráve, to je to, čo by ste sa mohli báť, takže na tých videozáznamoch, ktoré by som ja šíril do vašich tých kanálov alebo do tých miest, do tých firiem, tak nie sú odkazy na moju firmu ani osobu. Samozrejme, na tých videách je dostatočná kvalita, vyhovujúca kvalita, takže hovorím, je tam 10-ročná prax Microsoft Project, viem, čo je najpodstatnejšie v tých jednotlivých témach implementácie tohto softwarového prostriedku a samozrejme aj tá nahrávka je kvalitná. Takže možno aj tá štatistika, ktorú ste videli, hovorí o tom, že to není nejaký balans. Je to naozaj dostatočná kvalita. Ale dá sa samozrejme všetko vylepšovať a získam aj ja čoraz väčšiu prax v týchto témach. Naša ďalšia vec, podľa mňa nenasadzujem tento projekt do všetkých vzdelávacích firiem, čiže zatiaľ máte trhovú výhodu, pokiaľ by ste mali záujem, budem veľmi rád a pôjde to do vašich sietí, do vašich firiem. Takže takto. A samozrejme ešte jedna vec, autorské práva a použitý software sú v poriadku, čiže mám k dispozícii Microsoft Project, ktorý je oficiálne zakúpený a rovnako aj tento nahrávací software Camtasia je softwarovo vysporiadaná, takže toto žiadne rizika tu v tejto oblasti nehrozia. A toto je všetko vlastne. Ďakujem za váš čas a preštudovanie obsahu. Samozrejme aj táto nahrávka dá sa skvalitniť a budem rád, ak budeme komunikovať. Musel som to stihnúť do 15 minút, tak preto aj taká rýchlejšia reč. Ďakujem za pozornosť ešte raz a budem rád, ak budeme komunikovať na túto tému.